Mimoriadná situácia s koronakrízou postihla športovcov, kultúrne, spoločenské zariadenia a tak nie je divu, že sa dotkla úzko aj Krupinskej miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. Ako ste strávili tie dva mesiace? Bolo to ťažké obdobie pre rybárov, krupinských rybárov? Myslím, že ako pre všetkých obyvateľov, tak aj pre rybárov to bolo nejednoduché obdobie, pretože v tom období mali sa nejaké veci už začať organizovať, to sa nedalo. Prečo sme to nejako museli, výdaj, výdaj povoleniek nastal hej, a tí ľudia proste chceli využiť ten čas aspoň na tú rybačku. Takže to sa muselo nejako začať organizovať, riešiť. K rybárčeniu patrí aj za rybníkov. To nepočká. Ako ste riešili tento problém? To nepočká, pretože to je jasné, že sa to plánuje už rok dopredu. Financie sa na to chystajú, a našťastie sa podarilo to, čo bolo plánované, čiže doviezol sa kapor, pokiaľ len všiech. To sa dalo dovôd a nejaký pstruh, ktorý tiež by mal byť vyriešený. Dúfam, že je to už v takom štádiu, aby bolo. Pretože teraz ani výbor sa nestretáva ako taký. Nedá sa, takže to len také kuse informácie, ktoré si medzi sebou podávame. Prvá, druhá ani tretia uvoľňovacia fáza sa vás konkrétne veľmi nedotkla, lebo vám nejak nepomohla. Ale v tej štvrtej už sa plánuje nejaké uvoľnenia. Čo všetko plánujete uvoľniť, ako sa budete správať? My sme prišli kvôli tejto kríze o tie základné veci, ktoré nám chýbajú a to je členská schôza, ktorá mala byť ako každý rok koncom marca alebo začiatkom apríla. Bohužiaľ, to už asi nebude možné zorganizovať. Skúsime to na nejaké viesenom čase, ak by sa tí ľudia, pretože už ako prichádza toto teplé obdobie, tak dnes je, nie je schôdza členská povinná. To znamená, že ťažko nahnať tých ľudí, aby sa tu vôbec tá schôza bola právoplatná a uznašania schopná. Ale musíme začať organizovať aspoň brigády, ktoré nám chýbajú, pretože ako každý rok okolo vody je neporiadok. Či po lete, či po zime, to je jedno. Čiže aspoň tieto veci, brigádnické veci, začali organizovať robota okolo vôd, tu na Vajsove, kde stojíme. Tiež tam treba stojiť na kopec roboty. Ľudia sa nemohli schádzať, nemohli sa stretávať na týchto, na týchto akciách. Ale dúfam, že už po tomto uvoľnení sa nám to bude nejak nejako riešiť. K práci miestnej organizácie patria aj školenia nových rybárov a vydávanie povoleniek. Ako ste sa zhostili počas krízy tejto úlohy? Našťastie sme stihli do začiatku tejto krízy, tak sa stihlo obidve veci spraviť, čiže školenie a aj skúšky nových členov. Okolo 30 členov, 27 sa mi vidí, že prišlo do našej organizácie, všetko to spravilo, všetko sa to ukončilo a čakali sme na členskú schôdzu, kde sa v podstate aj títo noví členové zúčastnia. Tie schôdze len, bohužiaľ, prišlo to, čo prišlo. No a čo s tými povolenkami? Nebol tam nejaký problém? Povolenkami je, zastal ten problém, pretože vždy sa, sa vydávajú v kancelárii, je tam určitý plán tých dní, kedy sa vydáva. Len bohužiaľ teraz sa to nedalo organizovať spoločne, aj keď chlapi prišli na taký výdaj, pretože keď to bolo zakázané, tak sa to muselo riešiť inakým spôsobom. To znamená, že buď e, si zaplatia a donesú na určité miesto svoje členské preukazy a tie sa im vydajú a pošle sa im poštou, ale väčšinou je to tak, že e, kamaráti sa zlo, zložia si z papiere k jednému, dajú do rúk, ten ich donesie Marekovi Vaničovi a ostatným chlapcom, ktorí to robia a výdaj sa spraviť tak a jeden to zase prevezme a rozdá kamarátom. Nedalo sa to ináč, pretože blíži sa e, začiatok sezóny rybárskej a chlapi sú a dievčance tiež, chcú chodiť na ryby. Ako som spomínal, vás sa dotkne uvoľňovanie až tej štvrtej fáze, ale aj tak e, už jednotliví rybári by snáď podľa niektorých pravidel mohli aj chytať. Stalo sa tak a po uvoľnení, čo budete, ako budete postupovať? podľa rybárskeho práva e, dá sa celoročne chytať na tečúcich vodách. Okrem, okrem tých výnimok, kde je to hájenie tých rýb, čiže to treba dodržiavať. E, tí, ktorí mali tie papiere odovzdané, zobrali si ich, zaplatili, takže tie mohli z tečúce vody a pstruha, pstruhová povolenka. Hej? Čiže to, tí pstruhári, tých zopár pstruhárov, ktorí chceli, tak tí sa mohli zostať. Čakáme teraz, lebo sezóna nám začína 1. Júna. Hej, počkáme si na to a už myslím, že tá samostatná rybačka je dvaja ľudia, ktorí chodia kamaráti, tak to už zase nedá sa nejako obmedzovať. Dúfam, že to už bude uvoľnené na toľko. Vaša organizácia pravidelne organizuje aj súťaže, kolektívne súťaže, či už pre deti alebo pre dospelých. Plánujete niečo po tých uvoľnených opatreniach, ak to bude možné zorganizovať nejakú takú masovejšiu súťaž? No, viete, každý rok poznáte, to robíme majovú, majové preteky v sebe chloboch, návodné nádrži a keď sa stretne výbor, bude už to možné, dúfam, že už na druhý mesiac sa kompletne zídeme a skúsime to riešiť, ale pochybujem, že už bude ten záujem, pretože nezabudajte, že už bude uvoľnená voda, hej, už rybári tam budú a potom sa tam tlačí s nejakými pretekmi, tak to asi nebude také, také veľmi, veľmi vhodné riešenie. No na záver už len obligátna otázka. Určite vás čaká veľa práce, lebo dva mesiace to je veľká stupka. Ako sa posnažíte v najbližšej budúcnosti vysporiadať s tými únikmi, čo ste mali za tie dva mesiace? Myslím, že chlapci budú nažavení dosť na to, aby zorganizovali tie veci, ktoré treba, ako som spomínal, tie brigády. Tie preteky už to už asi nezorganizujeme, ale budeme riešiť, čo sa týka členskej schôzy, ak nie teraz v letnom období, tak odloží to na jeseň, keď už bude troška chladnejšie, že by sa nám tí členovia zišli na tej členskej schôzy, aby sme ich oboznámili v podstate, čo výbor za vlanejšie obdobie robil a čo sa robilo dialo v týchto O, e, ťažkých časoch, čo momentálne boli.